Sám mám všetko. Hens nejaké kamery, lietadla. Začína pršať, vole. Nevieš, kde mám peňaženku? Máte nabredať cigarety? Nemáme. Kde je najbližšia pompa po volaču? Asi ďaleko potom, no. Zase nebude. No dobre. Veľa šťastia, ale sme tu. Ideme na tú krásnu oblohu. Prší. Sme nabúrali, pane. It's fucking raining. Bad boys, what you gonna do? We can't fall. Divaj, ako sme na slnku, kámo, svietia na nás. Že to sú oni, pane Bože. Ty si není rap, ja som rap. Padá to rýchlejšie ako naše euro. To bola tiež Tesla. Ja sa tu by si zapartoval toho Citroena. A fajne by sme tu boli. Vlastne to ukáž král. To je parkovisko, ale nevadí. Co teraz? Ideme na špis. To chcem mať doma. To chcem do vrtule. Počkaj, my sme vlastne tu, do piče, kde je pivo? Tak ako to má vyzerať. Stánok s pivom, stánok s pivom, stánok s pivom. Išla si skoro s Toto má rýchlosť, jak formula. Vieš, čo má rýchlosť? Tieto nohy. Spaček. Spačka má medzi nohama. Pripadám ako terorista, vieš? Co teraz ideme robiť, akože? Bez peňazí. Daj kofolu. Z Nikolovsku. Nie. Vylezme aj. Vylezme ako do dvere, vo vrtule, ne? Opa. Kde si som sklíčko stratil. Budeme pikovať. Myslím, že kupujem drsnú Ameriku a nič. Ale ináč je to pekné auto. Aj pohodlné, aj neuveríte, s plynom to dokázalo robiť. Začne aj gate padajú. Chodím tu, keby som mal pištoľ vo vačku. Ako sa cítiš s 5 eurami v kapse? Krista, možno nájdeme na ceste 100 eur, nikdy nevieš. Co tu jazdí. Dám peniaze do vrecka, idem von. Chlapci, vy budete držať každé koleso. Držte, chlapci, toto držte ja. Snad sa to nerozpadne. Ideme na diaľnicu do Bratislavy. Ja som varený a spečený. Sral by som. Vieš, čo ti povie týpek, keď mu dáš kopačku z otočky do hlavy? Au. How are you? Fajne, a ty? A my zle, nemáme ani peniaze, ani pivo. Mali sme tu ísť, to bola A kde chyba. ste? A niekde na poli. Na akom poli? Nevieme, sú tu lietadla. Môžeme predávať bazový čaj, zarobiť. Prečo sme prejebaní? Je bageta. Jesa, to je progres. Pôjď do piča na meka. Survivalka toto. Úplne ideme na Harvest, vieš, úplne. Hardcore Minecraft. To je proste Harvested flower. Ideme predávať bazový čaj. Au, srdiečko mi upadá. Keď zastavíme niekoho a povieme, že či nechce bázu. Dobrý, nechcete bázu? Mám pre vás nejakú ponuku, je to veľmi zaujímavé. Pozrite sa, tu máte bázu. To si doma dáte do pohára, zalejete vodou a máte čaj. 20 eur, poprosím. Spýtaj sa tých buriek, že či nechcú bázu. Neviem, či na to mám. A prečo zahadzuješ na peniaze? Fakt dáva. Do inventára. Dám to do inventára, Tarko normálne. No to si vypijeme. Ideme sa jablka. Harvested apple. Do inventára. Paľo Ščerba je človek. Suvenýry. Na doma. Slana. Cosmetic item. Look at the painting. Skill driving plus energy regenerate. No malý skill, ešte nemôžu tam veľa utíkať. Na druhej strane, ty blázen, tá zastávka.
Nie. Musíme celé obísť. Tak Kaufland. Kaufland. Tu som správne. Nefunguje. Mám malý ledo. Potrebujem vyšší ledo. Treba železné páže. Glass acquired. To je ono. Je to ona. Neviem, že to presne bolo, to bolo na tom streame, to bolo vidno, ne? Už tu není. No. Potvrď to. Potvrď to. La Sofia. Nejaké poznámky vyzdvihnúť. Prosím, doneste nám vodu. Pekne. Máme 3 jablka. A 2 bázy. Koľko hviezdičiek? 5. Vyšla rýchlo. Mám dieru v ponožke. Zás? Ty si blázon. Trenčín je nebezpečné mesto. Počúvaj, my nemáme moc času. Ešte tú bázu, ja mi sa to celé rozjebalo. Chcem mám tašku od toho. Mal som 3 jablka, kde sú všetky 3? Sme suveníry.